Tak, čaute, v tomto videu vám zase ukážem Deli a dubajskú čokoládu 3. Je od tej značky ako tá úplne prvá, čo som mal, a porovnám vám obidve a poviem, že čo sa vám vyplatí viac za tie peniaze. Tak prvú si asi otvoríme tú Deli, lebo to je taká klasika. Určite už niekto isto mal Deli a hlavne túto pistáciovú, lebo tá je najviac taká možno populárna. Vyzerá normálne tyčinka čokoládová. Tak ochutnáme. Klasika. Dobré, sladké, je tam aj taký karamel tuto hore, možno to nevidíte, ale je to dobré, taká klasika, úplná. A teraz ideme ochutnať túto dubajskú. Tak, otvoríme. OK. Jaj, tá bude dosť plná. Už sa mi trošku prelomila, lebo bola trocha roztopená. Tá je veľmi plná. Takže chutí podobne ako úplne tá prvá, ale je tam viac toho krému. Bola aj lacnejšia, lebo je o polku menšia než tá úplne prvá, ale tá bola horšia. Dobrá. Dosť dobrá. Ale neviem, či je tá druhá lepšia, alebo táto tretia. To neviem. Ale zase sme dneska išli pekne obchodom. Regálik, dubajská čokoláda. Kúpime hneď a ideme na more. Tak sme to kúpili zase na ochutnávku a taká v pohode. Táto je ale viac zelená, tá Deli. No hej, tak umelo viac zelená. Táto je taká ako tento umelý kvet. Ale neviem, či je lepšia tá Deli, alebo táto. No, tak ideme to hodnotiť. Deli, klasika, 9 z 10, to je klasika, výborná. To je dobrá, fakt. A táto tutok, tá asi tak 8 z 10. Tá je taká trošku horšia, ale taká v pohode, no. Ale je horšia od tej klasiky, lebo to je klasika všetkých klasík. To je normálne najlepšie. Takže asi sa viac vyplatí táto Deli. Takže dubajskú čokoládu si nemusíte kupovať, iba ak chcete vyskúšať. Tak tejto teda dávam 8, alebo koľko som jej dal, tak nejak. Alebo 8,5, neviem už koľko som dal, ale ja by som dal 8 tejto. A tejto dávam 9, lebo je lepšie. Takže toto by bolo pre toto video všetko. Ak sa vám páčilo, dajte like, odber a môžete dať aj koment. Čau.